Policové zostavy bez skrutiek patria k najpredávanejším regálovým systémom. Prečo sa stali tak obľúbené? Dôvod prezrádza už samotný názov, pretože pri zostavovaní alebo rozširovaní bezskrutkových regálov nie je potrebné ich skrutkovanie. Teraz vám prezradíme postup pri skladaní regálov, ktorý funguje na princípe zásuvnej montáže. Medzi základné prvky patria regálové konštrukcie, ako sú rámy a policové panely. Rám je bezskrutkový a pozostáva zo stĺpov, travers, diagonál a pätiek stĺpov. Ďalej potrebujeme vrchnú kryciu spojku a pomôcky, ako sú kladivko a kliešte. Perforácia závesov stĺpov umožňujú predstaviteľnosť políc vo vzdialenosti po 33 mm. Najskôr si postavíme rámy regálov, ktoré spájame diagonálami, priečkami. Konce jednotlivých nosníkov sa zasúvajú do úchytov v traverzách. Tieto sa do seba zakliesnia, čomu dopomôžeme jemným doklepnutím kladivka, tak aby nedošlo k poškodeniu nosníkov. Ak máme konštrukciu rámov zloženú, na spodnú časť kladáme pätku, pomôžeme si kliešťami. Potom začneme ukladať policové panely, zacvakneme ich do drážok v nosníkoch. Zloženie bezskrutkového regálu je oveľa jednoduchšie ako zloženie klasických regálov prichytených pomocou skrutiek. Zvládnu ho aj ženy v domácnosti. Nosníky políc zavesené na regálových rámoch môžu byť zaistené poistkou proti nechcenému vyveseniu. Niektoré regále je potrebné podľa potreby ukotviť buď do zeme alebo do steny. Veľmi jednoducho a rýchlo prebieha aj rozširovanie regálov o ďalšie police, ktorých počet môžeme veľmi operatívne regulovať, tak ako práve potrebujeme. Výška regálov sa pohybuje približne od 1,5 metra až do 5 metrov. Montáž jedného regálu trvá približne od 5 do 30 minút, záleží od jeho veľkosti. K ďalším nezanedbateľným výhodám patrí variabilita výšky, šírky aj dĺžky bezskrutkových regálov. Stavebnicový regálový systém je určený najmä pre ukladanie archívnych dokumentov, drobného materiálu, ideálny je aj pre domáce použitie. Je vhodný na skladovanie šanónov v kanceláriách, náhradných dielov a slúži na udržiavanie poriadku v domácnosti. Nosnosť jednej police je od 150 do 640 kg. Povrchová úprava zaisťuje dlhú životnosť výrobku. Podrobnejší popis, ako zložiť policový regál, nájdete aj na webovej stránke www.storage.sk.